Takže čus lidi, já vás dám nového videjka. Dneska to bude video o mojej mačke, ktorá šla... Sem šla. To je naša Matilda. Sorry, že ti kopírujem moju mačku, ale to mali susedia. Tých sa spýtaj. Práve chce ísť von, takže ešte vám teraz prišla asi, takže neviem moc. Od susedov tých sme si zobrali. Je to dosť protivná mačka, ale celkom dosť hladká. Pozrite, ja vám môžem ukázať. Volá sa teda Matilda. Tak, toto teda pôjde Matilda, pôjdeš so mňou na YouTube. Áno, pôjdeš na YouTube. Som rád, že ti to robím, ale pôjdeš, ideš na YouTube. Tam vieš? Ty vole, mačka. No. Čo je asi, pýtate sa, čo jej asi dávame žrať? Tak jej dávame tieto oné. Nechci teraz žrať, ale nedávam tieto a už prišla. A už prišla Matilda. Kde oblečený som? A už je toto vonia, takže ide do toho. Vyťavené? Oni kameruješ ty. A ja ti dám kamerovať. No, tak to by to asi nejak znelo. Že moja Matilda. Dnes sa asi uvidíme, keď pôjde von. Takže vrátil som sa naspäť. Tu je naša Matilda. Tu ťa pošrapiem. Je dosť malá, musím povedať. Že strašne malá. Tam utekáš. A poď. Tak poď. Má ešte také tie granulky. To je ostava z miska. To má pičie, neviem, či to dobre zaostuje. Jaj. Vonku je tak krásne. Jaj, takto krásne svieti slnko. Wow. Ty vole. Tak toto vyzerá našou Matildou. Sorry. Čo chceš ty? Mačka jedna protivná. Kam utekáš? Hej. Pozdrav. Pozdrav, ty zadok. Ty zadok. Kam ideš? Ty vole, mačka. A teraz je úplne taká, že... No, nerob. Nie. Ty vole. No ja neviem, čo ešte chcete, ale toto bolo video o mojej mačke. Kde vonku je dosť hnusne. Tam môžete vidieť hory. Takéhoto pohľadu. Dobre. Ačka, ty sa chod zažrať. Dajte lajčík. Žus.